Vítajte v ďalšej časti podcastu Ministerstva spravodlivosti. Dnes sa budeme venovať aktuálnej téme, ktorá v posledných týždňoch rezonuje, a to je nákup budovy pre 2 bratislavské mestské súdy. V štúdiu je so mnou docent Milan Pálko z katedry konštrukcií pozemných stavieb Stavebnej fakulty Slovenskej technickej univerzity, ktorý bol jeden z členov odbornej komisie, aby nám teda povedal o výbere tejto budovy bližšie informácie. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Pán docent, ako teda hodnotíte vy osobne celý ten proces? Ako bol nastavený až po definitívny výber konkrétnej budovy? Prípadne podľa akých kritérií odborná komisia budovy vyberala? Takže v rámci procesu obstarávania tejto budovy boli stanovené kritériá na výber budovy, ktoré teda pozostávali samozrejme z ceny budovy, za ktorú sa teda bude tento súd kupovať. A ďalšími kritériami boli v podstate to, aby súdy ako také sa do budovy zmestili z hľadiska typológie, to znamená obsadenosť z hľadiska miestnosti pre sudcov, vyšších súdnych úradníkov a tak ďalej. Čiže ako keby typologické riešenie. Ďalším kritériom boli technické parametre budovy, to znamená kvalita obálky, kvalita obvodovej konštrukcie, fasády, steny, strešné konštrukcie, technické zariadenia budovy. Mali ste teda aj možnosti jednotlivé budovy, ktoré ste už naškrtli, osobne pozrieť? Mohli by ste nám prípadne stručne priblížiť porovnanie jednotlivých ponúk? V rámci výberu budovy samozrejme sme navštívili všetky budovy, ktoré sa teda zapojili do obstarávania. Ako som spomínal, teda boli sledované tieto jednotlivé kritériá, či teda budova ako taká parametrami spĺňa kapacity pre presťahovanie sa vlastne týchto spomenutých súdov. Čo sa týka jednotlivých ponúk, tak v podstate dá sa povedať, že s malými obmedzeniami splnili ako keby všetky 3, kdežto ako keby také najvyhovujúcejšie parametre z pohľadu celkovej požadovanej plochy, rozdelenia kancelária a tak ďalej spĺňala tieto kritériá najviac budova BBC OnePlus. Ostatné budovy samozrejme po takej nejakej významnej rekonštrukcii by takisto tieto parametre boli schopné splniť. Dokonca jedna z budov z hľadiska celkovej plochy bola významne väčšia, čo ale samozrejme z pohľadu súdu a ďalšie prevádzky nie je úplne ideálne. Čiže náklady na túto budovu by boli ako teda vyššie. V rámci teda tých ďalších sledovaní boli sledované konkrétne teda konštrukcie, keďže v podstate budovy sú postavené v rôznych obdobiach, takže vlastne aj kvalitatívne parametre týchto budov sú rôzne. Zase aj v rámci tejto oblasti jednoznačne v podstate získala prvenstvo budova BBC OnePlus. Vzhľadom na to, že v podstate je to, dá sa povedať, najmladšia budova z týchto a takisto technologicky najlepšie vybavená. Ja práve na túto víťaznú budovu aj nadviažem, pretože v médiách sa najviac spomína cena tejto budovy, za ktorú sa teda kupuje. Prečo bola de facto vybraná najdrahšia budova spomedzi 3 ponúk? Ono to teda čiastočne súvisí s tým, čo som už povedal. My tú cenu musíme brať to, že v podstate ako keby ten výber budovy zohľadňuje všetky tie ostatné kritériá, ktoré som spomenul. Jedným je samozrejme aj tá cena, ale do ceny musíme samozrejme zarátavať prevádzkové náklady, ktoré v rámci teda tých rokov nám cenu budovy ako takú z hľadiska prevádzky navýšia. A teda aj jedna z budov, ktorá je teda najstaršia, jej parametre týchto konštrukcií, dá sa povedať, že v podstate už sú ako keby za svojou životnosťou a podobné budovy už v tomto období v rámci iných programov obnovy sú už rekonštruované. To znamená, je potrebná výmena okien, výmena niektorých fasadných častí, výmena technológií a tak ďalej. Čiže dá sa povedať, že aj v týchto kritériách bola v podstate budova BBC OnePlus úplne topka. My o vás vieme teda, že sa špecializujete práve na energetickú efektívnosť. Ako by ste jednotlivé ponuky zhodnotili práve z pohľadu energetickej náročnosti a udržateľnosti? No, toto bolo celkom zaujímavé tiež v tom, že v podstate jedným z kritériom bolo takisto ako keby predloženie energetického hodnotenia. Tam je dôležité povedať samozrejme, že v rámci našej legislatívy my teda robíme nejaké energetické hodnotenie. Je to v podstate ako keby hodnotenie budovy, ktoré sa opakuje každých 10 rokov. Treba povedať, že v podstate 2 z budov
mali ako keby tie hodnotenia staršie. Hovorím to teda kvôli tomu, pretože aj tie kritériá sa v priebehu menia. To znamená, aj keď vám vyjde energetická trieda napríklad v rámci primárnej energie A1 na každom z tých certifikátov, tak nie je to rovnaké. A toto vlastne zohľadňovala aj tá komisia, že tie parametre v podstate zase budovy BBC One Plus boli najideálnejšie. Je veľmi dôležité teda povedať, čo nie je úplne štandardné, a teda ostatné budovy to samozrejme nemali. Budova BBC One Plus má hodnotenie medzinárodné Gold LEED, ktoré samozrejme zohľadňuje energetické záležitosti a takisto aj ekologickosť budovy. To znamená, povedzme, použitie vegetačných striech, vodozadržné opatrenia a tak ďalej. Samozrejme si treba uvedomiť, v rámci iných programov takisto teraz sa investuje do toho, aby sa robili práve vegetačné strechy, aby sa robili vodozadržné opatrenia a táto budova to priamo má. To znamená zase, pokiaľ teda, a samozrejme teda bola vybraná táto budova, tak vlastne budova nepotrebuje žiadny významnejší zásah do toho, aby patrila medzi moderné budovy súčasnej doby. To znamená, to bol tiež jeden z hlavných dôvodov, prečo bola táto budova vybraná. Mali sme tu teda už spomínané 3 budovy. Vy ste ich podrobne prezreli. Je z pohľadu budúcej prevádzky táto víťazná budova podľa vás najefektívnejšia? Z hľadiska budúcej prevádzky je celkom určite najefektívnejšia, vzhľadom na to, že v podstate je tam systém chladenia, ktorý je v podstate pripravený ideálne pre v podstate použitie pre budovu súdu. Takisto vetranie, čo teda vo všetkých budovách, a teda z jednej z tých budov, ktoré boli zapojené do súťaže, nebolo plnohodnotne riešené, to znamená výmena vzduchu a tak ďalej. Čiže dalo by sa dokonca v tomto prípade povedať, že z hľadiska súčasných požiadaviek niektoré budovy ani nesplňali požiadavky, ktoré sú kladené napríklad na výmenu vzduchu. Čiže aj v tomto prípade budova je absolútne použiteľná. To, čo som spomínal, teda vlastne jedna z tých budov, pokiaľ by chcela docieliť parametre, ktoré požaduje súčasná doba, tak by musela vstúpiť významnejšia rekonštrukcia, čo možno vo finále, keby sme nacenili, tak možno práve tá najlacnejšia budova by bola najdrahšia. Ďakujem za rozhovor a teším sa na prípadné ďalšie stretnutie. Ďakujem aj ja.